Servus, Jožko. Servus, Jožko. Čo dnes máme na pláne? Stala sa tu vražda. Jedine, že by to vražda nebola. Ako vieš, že to bola vražda? Vrah tu nechal banánovú šupku. Ako dlho je telo mŕtve? Pol hodinu, ešte dýcha. To, že sa ľudia zabíjajú, to by som ešte pochopil. Ale aký mohol byť motív? Tak napadá ma jedine žiarlivosť. Alebo mohla by to byť ešte žiarlivosť. To druhé mi príde pravdepodobnejšie. Ale na tom prípade mi tu stále niečo smrdí. To bude asi toto lajno. Dobre, Jožko, zajisti stopy. Servus. Maj sa. Počuj, Jožko, teraz ma napadlo, čo by to mohlo byť. Čo? Žiarlivosť. To ma vôbec nenapadlo.